Ja som vždy bol veľmi taká, jeden môj bývalý šéf to nazýval, že technologická primadona, na nejaké vy ste, bože chráň. A to je to, že just-in-time program sa vie skompilovať aj počas runtimeu niekoľkokrát. Čaute, vítajte pri našom ďalšom dieli podcastu Code Talk zo série podcastov od Visma Labs. Dnes tu sedím s Rišom, ktorý nám porozpráva niečo o kompilácii. Takže Rišo, vitaj. Servus. Poprosím ťa, nejak sa nám predstav. Čo si, jak si, odkiaľ si? Čo som? Ja som človek, ktorý pracuje vo Visme v týme Idela. Som software engineer, senior software engineer a robím s .NETom a C# hlavne na backende. Čiže backendista. Backendista. Srdcom aj dušou. Výborne. Takže my máme pripravenú tému, ako som už spomínal, kompiláciu, čo nie je úplne taká bežná téma medzi developermi, respektíve oni sa k tomu nejako veľmi ani asi nedostanú, bežní developeri. Ako si sa ty k tomu dostal? Ja som vždy bol veľmi taká, jeden môj bývalý šéf to nazýval, že technologická primadona, že veľmi som si tak vyberal rôzne technológie a zaujímali ma aj veci, s ktorými som zrovna nepracoval. No a tak som sa nejak k tomu dostal, že som našiel nejaký trend v tej softwarovej komunite o viac low-level jazykoch ako Rust alebo Go a že to začína byť populárne aj vo veľkých firmách a tie výhody toho jazyka úzko súvisia s tou kompiláciou a so spôsobom, ako tie programy sa vlastne menia na ten strojový kód. Čiže teba zaujímalo to, čo je pod tým v podstate? Čo je pod tým, no. Vlastne to bolo aj kritické k tomu pochopiť, prečo to má taký boom teraz v tom softwarovom vývoji. Dobre. Tým pádom vlastne tak zjednodušene vieš povedať, že čo je to vlastne tá kompilácia? Čo to spraví alebo čo to robí? Kompilácia je proces zmeny ľudsky čitateľného zdrojového kódu na inštrukcie, ktorým rozumie počítač. Pretože aj keď ten zdrojový kód vyzerá veľmi technicky, je v skutočnosti veľmi uspôsobený na ľudské chápanie a je taký zdedený po matematike, že sú tam nejaké premenné, nejaké matematické operácie. Keď pritom ten procesor rozumie takým zvláštnym spôsobom, on má nejaké registre a má nejakú pamäť, do ktorej vie vkladať veci a rozumie iba väčšinou veľmi úzkému spektru inštrukcií. Čiže máme nejaké pár inštrukcií, ktoré sa opakujú a nejak kombinujú. Tak. Mm-hmm. Dobre. Máme aj nejaký príklad, alebo vieš nám povedať nejaký príklad, ako sa to prekladá, ako sa to kompiluje? No tak vieš čo, napríklad aj taký jednoduchý program, ktorý nejakej funkcie. Napríklad máme, poviem C alebo C++, tak zjednodušenie, ktorý napríklad ktorý berie nejaké číslo a vracia ho vynásobené samým sebou, teda je to nejaká power funkcia. Že sa pozrieš na to, ako vyzerá ten skompilovaný program, tak zistíš, že na začiatku to má 1 300 000 inštrukcií len preto, aby si zapamätal v registri kontext, kde bol v pamäti, od ktorého začína, aby sa tam vedel potom vrátiť. To musí znova zapísať do iného registra. Je to všetko na základe, toto všetko nájdeš v manuáloch pre konkrétne procesory, že ktorý register slúži na čo. Teda je to strašne veľa toho boilerplateu zo začiatku a potom reálne musíš vedieť, že v nejakom registri je uložené to číslo, ktoré vošlo do tej funkcie, musíš si ho prečítať stade, musíš ho zapísať do pamäte, musíš si zvoliť do akej pamäte, pretože štandardne máš stack a heap, teda jedna je dynamicky alokovaná, teda nie dynamicky alokovaná, ale stack je za sebou radený a z druhej strany pamäte, teda od opačného, znova záleží od architektúry, že z ktorej strany ide ktoré, ale heap je potom z druhej strany, teda musíš si vybrať, že z ktorej strany pamäte ideš vložiť to číslo do pamäte, potom ho prečítať z tej pamäte, dať ho do matematického registra, zavolať matematickú operáciu, teda inštrukciu násobenia a potom to všetko vrátiť do pôvodného stavu, znova popnúť zo stacku svoju pôvodnú pozíciu a 1 300 000 vecí okolo toho. Čiže môžeme povedať, že nie je to rovnaké pre všetky počítače? Nie. To záleží od procesora. To, čo som teraz
popísal, to bola x86 inštrukčný set, alebo tak niečo podobné tomu, ale samozrejme máme aj RISC, Reduced Instruction Set, ktorý je hlavne v mobiloch a podobných procesoroch. Teda, a ešte predtým, keď boli rozšírené aj iné architektúry, ako napríklad PowerPC, tak tam bol zase ďalší inštrukčný set. A okrem toho, že sa líšia inštrukčné sety, treba pamätať aj na to, že každý operačný systém má napríklad vlastné systémové cally na čítanie zo súborov a podobné operácie. Teda aj tam treba, to je taký ten ďalší level tej kompilácie, že aj tam treba sa sústrediť na to, že na akú platformu z pohľadu toho operačného systému ideme kompilovať. A rozhodnúť sa aj podľa toho. Jasné. Dobre. Potom pri kompilácii poznáme nejaký ahead of time, just in time. Aký je tam rozdiel? Už asi z názvu vyplýva, že cca aký bude rozdiel. Vieš nám to nejako popísať, nejako rozdeliť? Tak úplne najjednoduchší spôsob kompilácie je akoby preklad záchodu. Teda väčšinou skriptovací jazyky Python takto dlho fungoval, JavaScript predtým ako Google vyvinul V8 engine, takto fungoval. A ten funguje tak, že kód je vlastne textový súbor a runtime ide riadok po riadku a prekladá ho na inštrukcie záchodu. Čo nie je úplne ideálne z toho výkonného hľadiska. Preto sa robí aj ahead of time kompilácia, kde vlastne na stroji toho developera alebo na nejakom build serveri sa predkompiluje ten kód na tie inštrukcie predom a vlastne finálny user dostane už spustiteľný program alebo spustiteľnú knižicu s tými inštrukciami. Tam však ale sú nejaké limitácie, nechcem predbiehať. A just in time je nejaký mix medzi tými dvoma, že predkompiluje sa ako keby taký medzijazyk, bytecode, alebo v prípade C# je to intermediary language, IL-ko, čo je taký abstraktný inštrukčný set, ktorý sa podobá na to, čo väčšinou procesory príjmajú a už na počítači, kde to chceme spustiť, sa reálne tento medzijazyk prekladá na inštrukcie pre ten daný stroj. Dobre. Takže v podstate ahead of time a just in time sú kvázi podobné, len sa to vykonáva v inom čase. Áno. A máme tam potom nejaké tie, kedy to je lepšie použiť? Alebo čo je lepšie použiť a prečo? A pri ahead of time kompilácii je potrebné vedieť vlastne platformu, pre konkrétny procesor, konkrétny operačný systém, kde budeme spúšťať ten daný program, čo v dnešnej dobe už nie je až taký problém, ale stále je to niečo, na čo musíme myslieť predom. A výhodou je optimalizácia, keďže vlastne pri spustení programu nemusíme nič dodatočne kompilovať ako pri just in time. Je to rýchlejšie, má to nižší memory overhead a je možné spraviť už rovno v kompilácii isté optimalizácie, špeciálne pre tú platformu. Teda častokrát, v drvivej väčšine prípadov je ahead of time o mnoho rýchlejší a o mnoho viac memory friendly ako just in time. Just in time zase je multiplatformovejší, stačí vlastne skompilovať ten bytecode a všade, kde daná platforma má runtime, či už Java alebo .NET, vieme spustiť ten bytecode. Teda ako Java kedysi hovorila write once, run anywhere, to bol ich veľký selling point. Vieme povedať tým pádom, že ale potrebujeme ten runtime, bez toho sa nepohneme. Áno, ale potrebujeme runtime. Zatiaľ čo pri ahead of time kompilácii väčšinou sa vypadne jedno exečko alebo jeden program, ktorý spustíme. Ešte jedna zaujímavá vec, ktorá je pri just in time kompilácii, je niečo, čo sa volá profile guided optimization. A to je to, že just in time program sa vie skompilovať aj počas runtimeu niekoľkokrát. Hlavne keď si akoby compiler všimne, že program využíva niektoré časti kódu viac ako iné, tak vie optimalizovať cestu k ním už počas runtimeu. Teda teoreticky pri niektorých dlhodobo trvajúcich operáciách, kde ten program trvá dlho a dlhodobo vykonáva niečo, môže byť just in time dokonca viacej výkonný ako ahead of time compilation. V
teórii. Teórii. Nevieme, či to aj v praxi. Tak Záleží od konkrétneho príkladu. Jasne. Nedá sa to predpovedať úplne, vieš. Dobre, a keďže ty si dotneťák, tak čo ty a Ahead of Time v dotnete? Ako vlastne tamto? Som rád, že si sa ma spýtal. Lebo v dotnete od nedávna, teda od predminulej verzie, od .NET 7, už Microsoft pridal Ahead of Time kompiláciu rovno do .NET ekosystému. Podporuje to Microsoft. Zo začiatku to bolo iba pre konzolové aplikácie, nedalo sa s tým veľa robiť, bolo to iba také experimentálne, ale od .NET 8, teda poslednej verzie, podporujú aj webové frameworky. Reálne sa v tom dá napísať webový nejaký jednoduchý API REST program. A nie iba jednoduchý, je to veľa vecí. No a je to celkom zaujímavý vývin z pohľadu Microsoftu, že boli schopní upustiť od toho just-in-time, od tej svojej just-in-time mantry a dať šancu aj tomuto. A áno, tie programy ktoré sú skompilované pre ten native AOT mód, sú rýchlejšie, majú rýchlejšie startup timey, čo je veľmi, veľmi atraktívne v cloudovom prostredí, kde častokrát sa drží napríklad jedna inštancia nejakého klastra, takzvané teplá, warm. Čisto preto, aby user nemal zlý experience, kým sa tam spustí ten program. Vlastne zaujímavé je, že sa dá vďaka tomu Ahead of Time aj v niektorých prípadoch, teda vo veľa prípadoch škalovať na nulu. Reálne mať 0 aktívnych inštancií, pretože tie startup timey sú jednoducho také rýchle, že to neuškodí. Máš tým aj nejakú skúsenosť, že fakt nemusíme držať tú inštanciu a takto sa zapne a fungujeme? Pri iných Ahead of Time jazykoch som to tam tak mal. Mal som jedno APIčko napísané v Raste a tam vlastne to fičalo úplne super. Zavolal som API endpoint a nebol tam rozdiel. A vždy som to držal na 0 inštancií. To znie jak dobrý a veľký krok dopredu. Je to veľmi, veľmi zaujímavý. Hlavne, čo sa týka peňazí v cloude. Áno, úplne. Dobre. A ešte by som chcel povedať, že práve aj vďaka tomu cloudu niektoré z tých nevýhod toho Ahead of Time miznú, keďže ty vieš presne na akej architektúre a na akom systéme ti bude bežať ten program v tom cloude. Teda nemusíš myslieť na tú multiplatformovú časť na tú multiplatformovú nevýhodu celého toho, ako napríklad kebyže je rok, 2003 a ty robíš nejaký účtovnícky systém v .NETe, vo WinFormoch a musí to bežať aj na Windowse 98, aj na Windowse XP, aj na nejakom Linuxe. Hej? Na nejaké viste, bože chráň. Tak. Toto sme si povedali. A čo s tou optimalizáciou v AOT? V .NETe? Je tam nejaká možnosť optimalizácie? Áno, Native AOT podporuje vlastne rôzne typy optimalizácie. Vieš optimalizovať na rýchlosť. Existuje property ktorý dáš do Project Options. Môžeš dať preferovať optimalizáciu pre veľkosť executable, teda chceš mať čo najmenší executable, alebo pre speed, teda chceš mať čo najrýchlejší executable a kašľať na nejakú rýchlosť, alebo niekde medzi. Okrem teda, taktiež, čo sa týka aj týchto rôznych možností optimalizácie, okrem toho native AOT, o ktorom hovorím, čo je plnohodnotná Ahead of Time kompilácia, .NET má aj tzv. Ready to Run, čo je taký medzikrok medzi tým, kde sa snaží ten compiler inteligentne skompilovať tie časti kódu, ktoré ako keby sa ľahko dajú skompilovať do Ahead of Time a zvyšné nechá v tom IL-ku a nechá ich just in time. A to troška zvýši rýchlosť bez toho, aby sa musel používateľ sústrediť na to, že môžem toto použiť, som akože v rámci tých limitácií a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, ja sa trošku ešte vrátim ku tým webovým apkám. Som rád, že je to už podporované kvázi od .NET 8. Ale je to pre komplet celé spektrum webových apiek, alebo je tam nejaká limitácia, čo sa toho týka, lebo máme tam MVC, Minimal APIs, viem to použiť všade? Nevieš to použiť všade, práve aj vďaka jednej vlastnosti Ahead of Time kompilácie, kde reflexia nie je až taká ľahká na dosiahnutie.
respektíve je nemožná, ale častokrát si tieto ahead of time kompilované jazyky dopomáhajú nejakými mapami, podobnými vecami, aby vedeli, kde sú. Ale toto v dotnete nie je, zatiaľ reflexia nie je vôbec podporovaná v ahead of time a to má za výsledok, že všetky vlastnosti tých webových apiek, ktoré využívajú reflexiu, nie sú tiež podporované a hlavne nám vypadávajú MVCčka, čo sú celkom taký favorite v korporátnom robení krudovačiek. Ale minimal APIs sú podporované. Myslím, že nie úplne plnohodnotne, ale sú využiteľné. Sám som v nich robil nejaký testovací REST server. A fungovalo to? Fungovalo to úplne v pohode, bolo to rýchle. Aj WebSockety sú napríklad podporované, aj WebSocketový server som v tom robil. JWT autentifikácia je plne podporovaná a vieš akože s tým vyžiť úplne. Musíš akože troška zmeniť spôsob na práce, akým si zvyknutý, trošku sa prispôsobiť, ale vieš robiť plnohodnotné webové aplikácie už teraz ahead of time. Čo si myslíš, bude to zaujímavé pre developerov sa trošku prispôsobiť tomu? Alebo ani to nebudú chcieť a radšej povedú do just in time? Ono už predtým boli také trendy z pohľadu, teda Microsoft sa snažil pretláčať, že vyskúšajte tie minimal APIs, že nie je to až taký rozdiel medzi tým MVCčkami, lebo aj minimal APIs si vieš rozdeliť do rôznych tried a vieš sa tam pohrať napríklad s extension metódami, aby si ich naloadoval, aby si to mal krásne rozdelené. A je to vlastne to isté ako tie MVCčka, trošku menej syntaktického cukru, troška menej vecí to spraví za teba na pozadí, ale nie je to nejaká tragédia, hej. Dá sa to úplne v pohode a podľa mňa ľudia si zvyknú. Je to aj také trendy, používať viac tie minimal APIs, tým s takým starším, možno že funkcionálnym spôsobom, alebo neviem, ako by som to nazval, ako taká tá mágia na pozadí, ktorou je C# známy. Sú ešte nejaké iné veci, ktoré sa nedajú použiť pri ahead of time v .NETe? Teraz máme aj Blazor, po prípade je tam SignalR, ktorý je podporovaný, alebo... Tak konkrétne veci, ktoré sa nedajú používať, sú MVC, SignalR, Blazor server a autorizácie okrem JWT tiež nie sú zatiaľ podporované. Minimal APIs sú podporované, ale nie sú plnohodnotne podporované, sú tam nejaké veci, ktoré sa nedajú použiť. A zvyšok, na čo si vieš spomenúť pri webových apkách, teda health checky, course, gRPC, hostovanie statických fajlov, ako WebSockety, ako som vravel, a lokalizácia, všetko sa dá už teraz. No, nie až také zle. Nie, vôbec. Dobre, a je nejaká potom možnosť, že mám nejaký kód a viem ho nejako analyzovať, či je schopný alebo je kompatibilný s IoT? Existuje špeciálny flag, volá sa is IoT compatible, ktorý keď nastavíš na true, tak ti vyhádže warningy a erory, keď daný kód nie je kompatibilný s IoT, aj keď ho nekompiluješ do IoT. A to je práve myslené na napríklad knižnice, ktoré majú fungovať s IoT, ale nemajú byť nutne kompilované do IoT sami o sebe. Sme prešli tú takú technickú časť. Máš aj nejaké porovnávania, alebo vieš nám povedať aj, či si to nejako porovnával? Čo sa týka runtimeu, IoT a takto, ako to fičí? Pokúšal som sa aj ja porovnávať, ale mal som málo času spraviť poriadny research, tak som sa musel pozrieť na oficiálne Microsoft merania. A dáme graf teraz na obrazovku. A signifikantne sa ako keby zlepšili niektoré veci oproti klasickému runtimeu. Napríklad IoT zmenšilo veľkosť executably až o 8 krát pri jednom meraní, čo je obrovská vec, je to dosť. Samozrejme aj veľkosť využitej pamäte až dvojnásobne. Startup time, to je asi najväčšia výhra pri tom cloud computing. Ten sa tiež veľmi signifikantne zmenšil. Samé dobré správy. Samé dobré správy. Vyzerá to veľmi, veľmi sľubne. Len keď s tým začneš robiť, tak narazíš hlavou o pár vecí, ktorým sa musíš prispôsobiť. A tak jedna časť je prispôsobiť sa, jedna časť mať takéto výsledky, takže... Dobre, ja myslím, že my sme na konci.
dnešného podcastu. Dobre, takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si dnes prišiel a že si nám trošku porozprával o tej kompilácii a o AOT. Ďakujem pekne ešte raz. No a my sme na konci, takže čekujte, pozerajte naše podcasty, videá YouTube, Spotify. Čaute.